keď sa sen stane skutočnosťou. Aj zámerom bolo pôvodne, že si urobíme chatu a že keď budeme mať staré kolená, ak sa hovorí, že sa tu presťahujeme. Môže mať aj takúto podobu. Keďže mne sa páčia tradične, ale aj také moderné veci, tak som sa to snažila nejak zladiť. Na chalupe. V nedeľu o 16:45 na Jojke.